Milí naši haluškolubiči, keď sa vám zdá, že Anička je smutná, máte pravdu. Je na to jednoduché vysvetlenie. Na tejto ulici Halenárska 6 na našej starej prevádzke si už halušky nekúpite. Pozor, nezatvárame, iba sa presúvame. Presúvame sa sem do pasáže Európa, takže od začiatku októbra si naďalej viete svoje halušky objednať na telefónnom čísle, ktoré už poznáte. My vám to veľmi radi pripravíme na vami určenú hodinu. No a vašou úlohou už si bude len halušky vychutnať. Dobrú chuť. Tešíme sa na vašu návštevu a samozrejme podporu.